Takže ako počujete, tak práve nám tu výborne vyhrávajú a rozhodol som sa, že vám to aj trošku natočím, aby ste počuli na vlastné uši, ako dobre nám tu vyhrávali každý deň takúto hudbičku fajnú, či pri bazéne, či pri mori stále. Ešte... aby sa trošku aj ľudia hýbali, to preto hrajú takto fajn. To si si kýko, díky Antónia sa mi zdá. Ako vidno, tak obloha je jasná, pekná. Aj trošku aj z hotela je vidno, si predstav. Trošku. Dobre. Pozrieme sa, krásna obloha, čistá. Ešte aj tú oblohu môžem trošku odfotiť, vieš, potom. Vidíš, ešte aj to môžem spraviť. Tak to ešte raz. Ja to trošku. No. Takto fajnovo nám tu vyhrávajú a ja musím ísť za chvíľku domov. To je strašné. A je tu teplo. Tu je v teplo v Tunisku. A doma budeme mrznúť. Je také nespravodlivé trošku. Ale čo už. Dobre, a tentokrát sa s vami učím a ozvem sa vám ešte čoskoro. Zatiaľ prajem pekný deň.